Pripravili sme si rozhovor s Filipom Crmanom priamo na ľade. Ideme ho vyrušiť práve... Môžeme, Crmi? Dobrý deň, môžeme na slovíčko? Jasne, môžem, pôjde. Čo si myslíte o tejto sezóne? Zhodnote ju pár slovami, aká bola? No tak určite sme očakávali viacej. Nečakali sme, že vypadneme. Neviem, tak troška sklamaný som, ale nebolo to také zle. Dalo sa to dnes. No a vaša produktivita bola aká? Prezradíte nám? No doraste som mal 20 zápasov, 12 bodov, 8+4 a v juniorke som hral potom za starších, kde som mal 14 zápasov a 10 bodov. Tak to máte celkom dobrú bilanciu na to, že ste ešte taký mladý srdce. A však jasné, chalani ma podržali, ďaká im. Robili si teda srandu, ťahali so mnou, potiahli ma, som ďačný. A dal vám veľa tento Ružinovský klub, lebo sú to chvíry, že tréningy sú dosť slabé, ale ja si myslím, čo som bol pozerať, tak boli veľmi dobré. Ale určite áno, niečo mi to dalo, hlavne tie zápasy za starších, kde som sa vyhral. Dostával som priestor v oslabovniach, takisto v presilovkách a to mi pomohlo. Dobre, ďakujeme za rozhovor, toto je Filip Crman. Ďakujem.